Otec, prečo si do nebies odišiel? Prečo si tam odišiel? Ale ja si ten čas bohužiaľ nadýšiel. Nevždy sú rodinné vzťahy v pohode, nevždy sa spolu kúpeme vo vode. Nemôžu ľudia za to, že sa občas povádia, alebo občas dobre pobavia. Niekedy sú rodinné názory v nezhode, keď ochoré otec synovi je v pohode. Ale keď vidí, že odchádza otec do neba, zistil, že ako mu je bez teba. Otec, prečo si do nebies odišiel? Prečo si tam odišiel? Ale asi ten čas bohužiaľ nadišiel. Prečo sa to stalo práve teraz? Radšej by som sa s tebou povadil ešte neraz. Aspoň by som vedel, že ešte žiješ, aj keď tu nechutnú borovičku piješ. Ale som asi proti tebe napáchal zlé činy a preto sa ti srdce zastavilo bez príčiny. Tak prepáč za moje činy, a hlavne keď boli bez príčiny. Bolo také, že som nedostal peniaze na vlastné CD. Keď pôjdem robiť, tak to možno pôjde. A ja kvôli tomu som si skoro podrezal vlastné žily. Ale keď mi zomrel otec, som nariekal, aspoň by sme ešte 30 rokov spolu žili.